No chalani, konečne, sadnite si, trošku meškáte, ale ideme na to. Ťuďko, chceš ísť prvý ty? OK, tak ideme. No ukáž, čo je v tebe. Takže chalani, ak chcete mať biznis na plné gule, musíte splňať dve veci. IQ a EQ. A niekde, tu v strede, musíte byť vy. Chalani, kľud, čo sa smiete? Ak chcete mať IQ, to je veľa vedomostí, ktoré tam vstupujú. To je veľa možností, aj zvonku. A EQ, empatia, je tiež veľa empatických zručností, ktoré musíte mať. Je tiež veľa. A už sa nesmiete, kľud, počúvajte teraz ďalej. Poviem vám, akými heslami sa riadím ja. Prvé je vášeň. Spoznať svoju vášeň, talent, poslanie je alfou a omegou na vašej ceste za úspechom. Po druhé, príprava. Pamätaj, že skôr než urobíš čokoľvek iné, dôkladná príprava je kľúčom k úspechu. Po tretie, chalani, drina znamená vytrvať napriek všetkému a nepodať sa za účelom dosiahnutia cieľa. Po štvrté, úspech nie je to náhoda ani šanca. Je to tvrdá práca, vytrvalosť, vzdelávanie a odriekanie. A poslednú vec, čo som si pre vás pripravil, pre každého som to vytlačil, môžete si to zobrať domov, teda povinne, je takýto darček. Keď nevieš, naučíme ťa, keď nemôžeš, pomôžeme ti, ale keď nechceš, nepotrebujeme ťa. A toto bude vaša alfa a omega. Alfa?